No, kto to chytá? Ty, ne? Ja nie, Maťo. Nechytám. Ja sa len kochám. Toto je roztrasené. Fúka, no. To som len fúka, len z iného strany. Tak to keby fúkalo od hnedia, od juhu, tak by bolo fajn. Samo krídlo dneska nebudú. Čo? Dneska Samo fúka krídlo dneska nebudú. na prd. Som si to mohol zavízdať s oným, s červeným. Ešte ťahá baterka dosť, alebo už ani nie. To je na vajca, to není dobré. No zaber, zaber! Ja som nechcel spamätať. Pridala nič. No rozmýšľal, že idem. Ešte jeden do ruky a... Vlastne fúka to tu na tom kopci, to je také trošku rozbité. Tak Peťa, ideš. Zase? A dobre ti ho rozbehnú. No, blbec. Chytaj. No dobre, posledné už s tou udicou okolo vás. Aha, aj hore je nejaký. No hore je, to riadi. A to je nejaké červený, to je slovenské. Ty karuj radšej hento. A to je normálne, to je vo farbách. Au. V českých farbách. To má iba červený koniec. Aj modrý. No buď vyklesaj, alebo správ ešte kolo. No, už teraz nedojdeš sem. Dovediem ešte aj s vetrom. Bez motora nedojdeš. No. Už to vidím, jak nás zase netrafíš. To tak nefúkalo, jak slina. A však to máš na ruku! To pozeráš na krídla, vo výške očí. Tak to priblíž trošku k sebe, sám sa bojíš to k sebe priťahnuť a musím ubiehať. Že skočíš doprava, mňa tu rozbiješ, nasračky. S mojou ľahkou váhou. Tak, toto. No. Hip, hip, ideš. Hop. Ahoj.